25. apríla to u nás v škole Jarovnice 4-6-4 opäť ožilo. Konala sa recitačná súťaž, na ktorú sa mnohí žiaci poctivo pripravovali. Každý vystúpil s niečím vlastným. Niekto s trémou, iný s citom, no všetci s odvahou predstúpiť a podeliť sa o silu slova. V knižnici panovala príjemná atmosféra, kde sa povzbudzovalo, tlieskalo aj usmievalo. Presne tak, ako to má na takýchto podujatiach byť. Súťaž priniesla mnoho silných chvíľ, úsmevov aj dojatia. A my sme ich pre vás zachytili v týchto krásnych záberoch. Všetkých, vážená porota, vy, milí účinkujúci, ale aj vy, milé obecenstvo z 3. B, všetkých vás srdečne vítam. Dnes sa stretávame na súťaži, krásna udalosť. Prednes, kde slovo ožíva, získava silu a dotkne sa našich srdc. Prednes je umenie, ktoré nás učí nielen počúvať, ale aj cítiť, vnímať a rozumieť. Je úžasné, že ste našli v sebe odvahu vystúpiť dnes a prehovoriť k ľuďom, zaujať ich, vyvolať v nich emóciu a zážitok. Každé slovo, ktoré dnes zaznie, nesie v sebe posolstvo. Je to súťaž. Najlepší z vás dnes budú ocenení a preto všetkým želám, aby z vás tréma opadla a aby sa každé vystúpenie podarilo. Teraz vám predstavím porotu. V našej porote, ktorá bude hodnotiť vaše prednesy, sedia pani učiteľka Darina Jancurová, pani učiteľka Mária Vološinová, pán zástupca riaditeľky školy Jan Mašlej a pani asistentka Helena Bokušová. Zatlieskajte im. Majú pred sebou veľmi ťažkú, vážnu úlohu, takže sa aj im darí dnes. Organizačne budem vás postupne volať. Vždy poviem 2 mená. Hneď na úvod. Prvé meno, žiačka predstúpi, to druhé meno prečítam preto, aby nasledujúci žiačka sa vedela pripraviť, že pôjde. Dobre? A potom zase po skončení sa vymeníte a poviem ďalšie meno, ktoré sa pripraví. Pôjdete v 2 kategóriách. Začnú žiaci vyšších ročníkov, 4. ročníka, takže ja budem postupne vás volať, potom pôjdu žiaci 3. A triedy a nakoniec pôjdu tí naši mladší druháci a asi úplne na záver z 3. B. Tak, teraz už len to najdôležitejšie. Sústreď sa, vydýchni si, nadýchni sa, čo potrebuješ. Texty máte. Porota, dohodneme sa? Môžu? Milá Podjavorínska, chorý medveď. Čo sa stalo medveďovi? Či nie je chorý? Nie je ani nesmieje sa, nehovorí. Včera z rána dúbka skákal, ani divý. A dnes je už ani mŕtvy, ani živý. Iba sedí, iba hľadí, celý v strachu. Ani taký učúpený hríbik v machu. Ľutuje ho, ratuje ho Anka malá. Na brúšku mu obkládala, rianku mu zaviazala i kašičku mu navarila, vraví mu. Jedz medvedi, bude zdravý. Márne boli všetky lieky do radu. Musel mať k lekárovi oradu. Doktor prezrel ho, poklepkal ho trošičku. Prepísal mu špenát, ba i mrkvičku. Doniesla mu sladké mrkvy Anička. Nebol Macko zdravý ako rybička. Ráno zasa dúbka skáka, robil ho o špenátu, od mrkvy valibuk. Predstúpi Liliana.
Krát na dvakrát varí mačka denka. Jak ho varí, tak ho varí. Veď to nie sú žiadne čary. Brinza, cibula a sa mieša dokola. Išiel kocúr večeri, voňal mu zo dverí. Snaď akurát máme dneska denkať. Pri večeri zo zvyku dal sa kocúr do kriku, že ho parí, že ho štípe, nie že si to sama chrípe, že ťa dala papriku. Mačka sa hnevala, papriku že nedala. Ani brinza, ani soli, aby mu len bolo iba kvôli viacej hodný. Z plačky zjedli denkať. Aha, Sofia, pardon, opravujem sa. Sofia. Valentín ševčí, myšie pletky. O polnočnej tiši stretli sa dve myši, raz za 4 piatky, myšie kamarátky. Ako staré tetky, zidú sa na predky. 2 hodiny reči, pišťania a smiechu. Kto si rozmlieči, kto má novú strechu, s kým sa henta myhla, ktorá sa s tým smúľa, kto je ako ihla a kto ako guľa. Skrátka mnohé pletky boli na pretrase, nestihli ich všetky, tak sa zidú zase. O 2:30 ráno vychádzajú z dverí, každá inú stranu, každá iná mieru. Prvú čaká skríška, kde jej deti plačú, a obtiská myška mierí počítaču. Takže Michála Kukuricová a pripraví sa Helenka Kalejová. Daniel hevie, sova býva v starej diere, dávno jej to nevyžerie. Rozhodla sa ten svoj byt s niekým vymeniť. Rozhlasila hu, mám grasonku u túmu. Je to na sever od juhu a mám vnútri super tmu. Sova čaká celú večnosť, príde niekto vôbec, na môj duši je jej tesno, priletel tam škorec. Škorec to je veru škorec, lakomčisko lakomí, koľko za to pýtaš povedz, jednali sa ako my. Asi sa však nedohodli, lebo sova býva tam, ďalej sníva o pohodli, ďaluje sa pod knihom. Helenka Kukuricová, Kalejová, pardon, a pripraví sa na Mária Vinevá. Milan Rufus, Janko Hraško, odtiaľ je ľudu z málička, zeleného vajíčka. Mama sa iba čuduje, kto pri pecku buduje. No dať mu meno nie je ťažko, bez rážku bude Janko Hraško. Nožičkami prepleta na prvej ceste do sveta. Hľaďme, že na ňu ale zblízka, po tráve skacka hrnie z miska. A v miske hrb a v rámci čta. Dár moje deti, je to chlap, z rážku vyššiu neborák, medva ho vidno na tej zemi. Veľkosť je v srdci, uverte mi, srdce je mierou, bez neho, deti moje, nie veľkého. Pripraví sa Slávka Husárová. Ľudmila Podelinská stránkovačka, čože sa to s ňou borí, čože sú to aké stvory, a zda chlapci veru nie, tí dnes majú učenie. Ani chlapci, ani vtáky, musí to byť zasa vtáky, chvosty chlapka ušatá, jaj, veď sú to lišťatá. Sotva sa tá cháčka stála, mamka na ne zavolala, volateli ani steli, jaj, svet je celý diely. Sami sneh, sami ľad, ideme sa sánkovať sa ozaj milí, ale aké keď nám sáne nekúpili, aké sáne, na čo sáne, na chvosty si posadajme, to je smelé stojí pán, letisťa aeroplán. Slávka Husárová. Pripraví sa Samáta Husárová.
medzi nimi nadohľadá, neviete, čím písať sa dá. Zadarujúce ústa biela, vyškludne si pierku z tela. Nech sa páči ti to sova, teraz môžeš písať slova. Vety, texty s chuťou veľkou, budeš dobrou učiteľkou. Poďakuje sova ľubí, ešte zopakuj, že kúpi. Lenže sova deti zlaté, je tvor nočný, veď to znáte. Keď ostatné zvery lovia, vtedy cez deň soli pospia. No a v noci, keď je ticho, ozýva sa sova s krikom. 1, 2, 5, 10, 30, netopiere učíš čítať. Jana Balíková. Včielka Emka ráno stala a takto si vzukotala. Jar je pláva, už som vonku, sadnem na kvet, ohnem stonku. Roztvorí si krídla, letí, dýchá voňu lúčky kvetín, letí okolo čmelia Jurko, odleď pekne ďarnou búrkou. Už je tam na svami turním, Emka iba mami rukou, ďalej šanty na to lúku. Keď odrazu ráne diadne, na krídla je čosi spanie. Spanie na zem mokrá sela, toto je na Emku veľa. Plačom hľada útočenca, radi ukryť výško. A kým vyšlo slnko veľké, vychli krídla mali včielke. Už je Emke opäť sila, niečo sa však naučila. Búrka, ktorá občas tuje, o živote rozhoduje. Estera Husárová. Alica Náchlíková, Chlastná truba. Našu pani učiteľku asi často boli hlava z reči, čo je o nás Dorka Chlastná truba narozpráva. Nikomu nič neodpúšťaj, nevenuje sa aj nik, ani Vilma žalobába, ani Ernest žalobník. Keď zazvoní po prestávke, učiteľku si vyčia beží a nedočkávo, kade ako chlúpu z klasy. Chlapi sa zaznáňali, Petržovke bralo mobil, Dušen stále vyklikoval, Adam papier na zem hodil. Stačí, povie učiteľka, viac od druhých netreba, je na čase milá Dorka požalovať na seba. Po polnoci ticho šomne, čo Sebarová vie, mám, nevyvádzam, som ti dobrá, len ochotne pohámam. Dobre, teraz si urobíme kratulinkú prestávku, poradíme sa s porotou. Chaví sa Andreja Kalejová. Ľubila pôjde vojenská mužka, chochovská dieta mužka, chochovská, pavúkovi hodí uška, poď pavúčik, poď môj zlatý na sedničko, tancovať sedí pavúk pavúčnik, nidi spieda, nidi vynie, ide mužka, ide nitku, lepočku, mne na postiedky, povíme si novinu, spravíme si hostinu. Stará mucha s pocom ducha, neho mužka, neposlúcha, má ten pavúk veľké oči, v očiach plamen, srdce kamienky, bliestie vo fame. Slúcha mužka, mám radu ťažšla, ušla, preto koda pán pavúk beneče, pod poličku späť sa vrie. Andreja Kalejová predstúpi a pripraví sa David Pešta. Ľudmila Pojavorinská, mužka chocholúška, je tá mužka chocholúška, pavúkovi ju nepúška, poď pavúčiu, poď môj zlatý, na slnečko tancovati. Sedí pavúk v pavčine, nitky spiadia, nitky vinie, ide mužka, ide nitky, len poď ku mne na pošietky. Povieme si novinu, spravíme si hostinu. Stará mucha spôsob ucha, jeho mužka neposlúcha.
poslúcha. Má ten pávuk veľké oči, v očiach pláme, srdce kameň, nitky bude s tebou amen. Slúcha muška, mamky radu, ťažla, ušla bez odkladu. A pán pavúk bez večere po tú poličku spať sa berie. Jana Barilova osa v poháric spadla, osa do pohára, takto občas býva. Je mi voda, ale ona chcela by kus piva. Koška mi tam teraz trepe, pomoc, pomoc kričí, bola čisto vodou, zastane je ničím. Slnko pečie v suchom písku, zohnalo som síka. Chvíľkou vody a o chvíľu začal vlastno zlikať. Osa to je podporisko, zachrániť chcela, už tifla v jazyka hneď uletela. Zachránil jej Jalko život, doplatil však na to. Od tej chvíle nie je smysl už viac kamarátov. Ostali nám dve žiačky z 3. triedy, takže predstupí Jana Kopčová a pripraví sa Milá. Milá Lasica, pyšná princezna, uhadnite, kto som, čo som. Som princezna s dlhým nosom, taký dlhý sloní chobot. Narastol mi počas voľných sobot a keď prišla nedeľa, bolo 3 metra od tela. A kto by našiel, kto by za môj nos nosil? Veď je dlhý ako chobot sloní. Hádam, ani 4 páry koní neutiahli by ten nos. Celkom sú si na vývoz. Je to trest za moju pichu, teraz nedaj Bože kýchnuť. Ani na slnku byť, ani v chladku. Niekde v našom polesí. Z toho plne počane venovaný každý. Aleksandr Cisár navštív. Stretla Miška druhú, myš navštívila hneď pieskliš. Uctivo jej Miška vraví, že jej niečo po zub spraví. Prinesla sír, chutný veľký, počítala na ňu dierky. Tu je jedna, tu je tiež, poriadny kus dostaneš. Odišla tá myš pre nož, iba zasa, že to bola chyba. Keď si k stolu opäť sadla, za stoličky skôr spadla. Pozrela hneď na návštevu, zakričala plnú hnevu. Ach, ty jedna stvora biedla, prečo si môj sír zjedla? Nezjedla som tvoj sír, predsa nechala som ti dierky. Tak, ďakujeme všetkým súťažiam. Chlapec z 2. B triedy, David, takže musíme urobiť niečo, povzbudzovať asi chlapcov, aby sa nebáli vystúpiť, aby sa nebáli literatúry, čítali. Dnes sa nebojíš? Výborne, na budúci rok, Sebastian, s tebou počítam. Tak, organizačne, porota teraz musí vyhodnotiť vaše vystúpenia, prednesy, takže urobíme prestávku a na záver, vy budete zatiaľ počkáte tu a na záver budeme rozdávať ceny, vyhlásime výsledky dnešnej súťaže. Tak, nech sa páči porota. Takže pán zastupca bude odovzdávať diplomy. Zavoláme ešte niekoho, pán zastupca, aj na baličky? Či na... Môžeme, alebo diplomy môže niekto, pán Čenka, a ja budem baličky. Pani Jožitenka, Mária, tak nám pomôžete. Budeme si pomáhať. Tak, vzájomne. Dobre. Tak začneme tou mladšou kategóriou. Išli ste na konci, tak teraz začneme vami. Tak môžeme od 3. miesta. Takže
V mladšej kategórii sa na 3. mieste umiestnila žiačka Jana Popková. Na 2. mieste sa umiestnila druháčka Andrea Kalejová. V tejto kategórii nám ostalo už len 1. miesto. A na 1. mieste sa umiestnila Anna Mária Giňová. Veľký potlesk. O rok zopakovať, dobre? Anna Mária, zaviaž si šňúrku, aby si aj o rok mohla súťažiť. Asi sa nám nepotkla na schodu. Tak a ideme k vyššej kategórii, starší žiaci. Takže zase začíname 3. miestom. A taký malý detail, ešte diplomy. Pardon. To malo veľmi ťažko, musíš ako prvá. Prvý to má najťažšie, ale zvládla to super. Gratulujem. Na 2. mieste sa umiestnila Estera Husárová. Šikovnička. Na 1. mieste, takže vlastne posledný balík, posledný diplom, teda posledná cena, posledný diplom, Helena Kalejová. Blahoželám. A ďakujeme za zážitok, lebo bolo to naozaj veľmi. Ale poďakovanie patrí vám všetkým. Aj tým, ktorí sa dnes neumiestnili, lebo predsa len boli trošku od vás lepší niektorí žiaci žiačky. Ste žiakom našej školy alebo fanúšikom našej stránky? Potom ste na správnom mieste. Sledujte nás a buďte v obraze o všetkých zaujímavých aktivitách, akciách a úspechov našich žiakov. Spoločne tvoríme školu plnú radosti, poznania a priateľstiev.